slov, preklady a tak ďalej, ako sa učiť cudzie jazyky, ako sa učiť obrazovo a tak ďalej, tak by som nemyslel, že to bolo zbytočné. Hej. Minimálne z historického hľadiska je to poučné. Ďakujem. Ďakujem. Sa páči. Ja by som tomu zmyslu života povedal toľko, že je celkom zaujímavá téma, lebo ja som s tým mal tiež problémy nejaké obdobie. Som povedal, že detstvo som mal také celkom dobré a ja som 77. ročník a dobre vieme, že ako sa vtedy oficiálne proste prezentovalo, hej, to zriadenie. Toto bolo najlepšie, socialistické, kapitalistické to bolo najlepšie. Najlepšia bola Varšavská zmluva, na to bolo niečo strašné, nepredstaviteľné. A potom vlastne, keď zrazu v priebehu pár mesiacov sa dá povedať, sa celé občianstvo sa zmení, hej, začnem to, čo bolo najstrašnejšie, to je zrazu najlepšie. A to, čo tak potom, ja som bol tiež taký zmetený a musím povedať, že tiež, no, bolo to strašné, keď niečo, čo som dovtedy, akože ten sovietský zväz, ten je najlepší, ten sa potom rozpadol, Spojené štáty a západný svet, to bolo úplne strašné, keď sa to zmenilo, tak som mal, a potom mi dlhšie trvalo, tak ja som sa znovu dostal do toho, do takého, tak ja som znovu našiel nejaký zmysel života, lebo sem tým som bol poznačený teda, proste, tými zmenami. Chceš niečo povedať k tomu? Ja som tu. Dobre. Tak ideš, kameň. Pámeš kameň. Ja už som povedal. A Vlado? Ja nebudem. To sú také akademické. A ja by som ešte jednu vec si dovolím ako povedať, lebo osobním ako medzi študentami, že my si ani neuvedomujeme, aký veľký vplyv najviacej nositeľov Nobelových cien, že sú Židia. A Židia boli aj teda matematik Gauss, sa zaujímal o sanskrt. Teda, že teda ten lingvistický záujem o lyriku, poéziu a exaktné vedy, že sa nejako nevylučuje. Hej? Aj toto, aby sme si uvedomovali, že to má takýto potenciál. Ďakujem. Ja stále nerozumiem to, čo si tým vlastne povedal. Stále nejde do hlavy, prečo stále spomínate tých Židov a tvorov? My to neriešime na... Za tým je teda jeho skúsenosť. Tá skúsenosť toho koncentráku, áno, tak vznikla tá knižka, áno. Dobre, a čo malo to teraz s tými akademikmi a s nimi dobrými cenami? Lebo to sú Židia. Židia sa starajú viac o svoje deti, dávajú oveľa väčšie vzdelanie, tak sa potom asi skôr aj presadia. Dobre, ale... Nemôžeme samotní Židia, ako v Izraeli, teda akoby priznávajú, že sú akože nenáboženskí. Nenáboženský, že na tom nezáleží. Dobre, ale môžeme sa vrátiť k okruhu. Dobre. Holokaustový téma sama o sebe to vyzerovalo. Ale on sa mohol vyvliec z toho, on sa nemohol z toho vyvliec, že bol... Dobre, ale skúsme rozprávať, Vlado to smeruje do toho, lebo ja to tak vnímam, aspoň potvrdke nie. Že my by sme mali rozprávať o tom, čo my zažívame a máme zmysel. Niečo druhý rozprávajú, alebo druhý, ak sa povedal. Presne. Už viem, odkiaľ to Váško má, to má od teba. Áno. Už viem, odkiaľ, ale to je nezmysel. Ja som myslel, že tu ostala tá stopa, to mne v premysle. Dobre, konečko, dobre. Nič. Každý sa ťa na niekoho druhého. Nie, to není pravda. Dobre, môžem prerušiť takto. A to nehovorí dobre? Fero, pred chvíľou... To bola veľmi správna podmienka, ale nikto z nás nebude hovoriť dobre. Celkom úprimne a správne, aký má vrátiť, môže sa vrátiť k tomu, aby hovoril jeden, ten, čo má kameň. Dobre, potom v druhom kole, môžeš ho, nech sa páči. Keď hovoríte, že nevie, nikdy nevie, možno nemusím, nie je podstatné vedieť v úzovkách na 100% v každom okamihu, aký máme svoj vlastný osobný zmysel života, ale je možno dôležitejšie sa snažiť každý deň, každú hodinu, každú minútu ho hľadať a preto Forrest Gump nemal problém nájsť svoj zmysel života, lebo si myslím, že čím jednoduchší, mentálne jednoduchší človek s nižším IQ, tak tým jednoduchšie vidí všetky problémy, tým jednoduchšiu škálu zmyslu života si načrtáva, tým jednoduchšie sa mu v nej hľadá, alebo dokonca nevidí vôbec zmysel, hľadať zmysel života, takže ho ani nepotrebuje. To je jednoduchší človek, že jednoduchšie, iba žije. A približe sa viac a viac naspäť k živočíšnej ríši, ktorej ako si
vyšší, hej, teoreticky. A čím intelektuálnejší človek, tak tým má viac problémov, lebo sám si vytvára, má väčšiu škálu možností, ktoré načítava a tým sa ťažším rozhoduje, tým viac útra psychických prežíva pri rozhodovaní sa má to. Čím intelektuálnejší človek, tým viac problémov vlastne prežíva psychicky so všetkým, hej. A musí si to nájsť, ako to vlastne hľadať, ako to vlastne riešiť. Keď to nájde, tak ako možno ten váš známy, alebo ten dáme, ktorý ste hovorili, ako z toho života, tak za to iskáme, bol šťastný to človek. Že aspoň do konca života pred smrťou našiel to, čo celý život hľadal. A už s ním pekne dožil a bude spokojný, šťastný sa mu bude umierať. Taká sláva. Veľká. Ďakujem. Ale z tej logoterapii sme sa nedopracovali, tak to zaujímavé, že o čo je tá logoterapia? Nie, že tento pás a zval prudko vystúpil proti mne. Lebo ja som tak hovoril, že to židovstvo si absolútne môžete odmysleť, lebo som povedal, problémy s rečou, zajakávania a to žiadne židovstvo nie je. Dobre, ideme ďalej teda, dobre? V skratke pomáha nájsť zmysel života. Logoterapia. Aby sme si to neprili s logopédiou, lebo možno, že logopédia učí správne hovoriť. Ja to neteraz na učenie správnej techniky, artikulácie, vyslovovania hlások a slov. To je logopédia, to je rozdiel. Ale ja som ešte myslel, že sa jedná o nejakú metodiku a nejaké metódy nejakých psychických ovplyvnení pacientov, rozprávaním, farbou hlasu, melodikou hlasu, obsahom slov a vied, či to nie je také niečo, že ako sa rozprávať s niekým, aby sme ho nejako psychicky pozitívne ovplyvnili, alebo vyriečili nejakého neduhy psychické. To je len osmysle. Hej, dobre, môžeme prejsť na tie kamene. Dobre, nech sa páči. Jednu vec by som chcel napred na úvod povedať, určite všetci poznáte, je psychoterapeut a psychiater. Psychiater, ten predpisuje lieky a ja neviem čo, tým, ktorí majú tie problémy. A ten psychoterapeut, ten to s nimi rieši, komunikuje a snaží sa a mnohokrát sa stane, že ten pacient vôbec nepotrebuje lieky a u toho psychoterapeuta sa nejako z toho dostane. Čiže on mu musí nájsť nejakú cestu, spolu komunikujú, hľadajú spolu nejaké riešenie. No a ja si myslím, že tá metóda, ktorú tu nám vie, že to s ním veľmi úzko súvisí s tou psychoterapiou. Otázka zmyslu života len toľko. Ja si myslím, že nájsť niečo ako odpoveď na zmysel života, ktorá by bola všeobecne platná, niekde som to čítal, že ten človek dostane Nobelovú cenu, ale nikto taký ešte není. No, to tu píše tiež také. Druhá vec je zmysel života. Podívajte sa, zmysel života je vec veľmi individuálna, ale napríklad je obrovská skupina ľudí, ktorí majú ten istý zmysel života, a to sú kresťania. Oni veria. Veria, že som tu na to, aby som preukázal Hospodinovi, že keď budem dobrý, budem dodržiavať 10 Božích prikázaní, nebudem kradnúť, budem blížny ako ja, dostanem sa do neba a potom som už celý šťastný. Tam som navždy. Čiže môj zmysel života dole je žiť tak, aby som dosiahol tento cieľ. No a v podstate, tak jak som hovoril o tom kamarátovi, čo cestuje, ten má tiež cieľ, ako zmysel života, cestovať, až do smrti cestovať. Ešte som nebol na Islande, nebol som hore v Grónsku a ja neviem kde. Hej? Takže ten zmysel života je veľmi individuálny, ale jedna vec by bola strašne zaujímavá, keby niekto, každý úprimne povedal, že aký on má zmysel života, ale ja sa to nepokúšam. No my sme to rozprávali minule. My sme o tom rozprávali minule a nedospeli sme k lepšímu riešeniu, ak dochádzame teraz. Chcel by som povedať len toľko, že niektorí si hovoria, že ľubí ma, nelúbí ma, hej? A keď už ma nelúbí, tak potom si pravdepodobne, som u toho psychiatra, má si hovoriť, nelúbí ma, hej? Ale niekomu to vyvolá zás opak. Takisto mantra, hej? Niekto opakuje mantru a tak ďalej. Čo sa týka vojny, tento zažil koncentrák, ja som zažil vojenčinu. Bola to pre mňa obrovská škola, lebo tam som spoznal veľa typov ľudí, určite uzavreté prostredie, určitá absencia voľnosti a teda druhých ľudí, hej, aj opačného pohľavia a tak ďalej. Čiže bolo to
bolo to prostredie, ktoré som si predstavil, že tu sa musíš naučiť poslúchať, lebo keď nebudeš poslúchať civile, tak pôjdeš do väzenia, hej, komunisti ťa zavrú, hej, a to je jedno, či kapitalisti, alebo to, hej, ťa zavrú, a budeš prežívať niečo podobné. Budeš izolovaný a to, je, to prináša utrpenie. Spoznal som tam aj ľudí, ktorí sa nevedia zmesiť do kože, ale keď na nich niekto zhúkne, autorita, tak jednoducho zrazu sú posraní, hej. Pritom môže chodiť na karate a tak ďalej. Čiže chcem to povedať, že niektorí tú vojnu prežívali, ako brali to ako povinnosť, tým pádom sa im to ľahšie prežilo, hej. Čiže ďalej chcem ešte podotknúť to, že ty si zažil dva režimy, ťa deprimoval ten predošlý. On ťa deprimoval preto, že už sa nabiehalo na novo. Ale v tom starom si si nekladol otázku, prečo je zlý. Ja som si tú otázku, a niekto povie, že to neklad si, budeš zbytočne trpieť. Hej? A ja ale už v novom režime si asi tiež nekladíš otázku a si sa stotožnil, si spokojný, proste žiješ v ňom. No, relatívne. Takže treba si zasklásť tie otázky. Vtedy bolo dieťa. Áno, ja rozumiem. Máš roka, 12-ročné dieťa, to ešte keď to, čo počuje od rodičov alebo zo školy, tak to proste hlavné a ešte nevie tak samostatne rozmýšľať, proste ako potom, keď človek začne dospievať a keď už vidí, no toto bolo trošku ináč. A ja sa 80. roky hovorím, všade sa oficiálne, hej, sa niesol ten socialistický, tá cesta socialistická, to nebolo, že ja som nechodil niekde, že v krčme sa už chlapi rozprávali, hej, toto je zle, hej, to je zle, zase inde, kde boli ženy, tak tiež dokázali porozprávať to, čo im vadilo na tom systéme. Ale ja som oficiálne počúval v škole, my sme tam mali tiež ešte, ako tam boli komunistky, aj komunisti, hej, takže oficiálne som počúval tú cestu, ktorá je správna, a zrazu som bol potom prekvapený. Prišli protesty na uliciach, na SMPčku, námestí, a mama nám rozprávala, chod tam, lebo to sa zapíše do dejín. No ale ja som to tedy nejako cítil, že vlastne na mňa sa to netýka, lebo som vedel, že som ešte mladý na to, som vedel, no to ja, tak som to cítil nejako, že prečo to ešte. Mama na nás tam akože hovorila, chod tam, to sa už píše do dejín a tak, ale hovorím ja ešte, čo ja mám 12 rokov, to som ešte. Rozumiem, no ale práve v tom režime totalitnom bolo jasné, čo bolo správne, a veľa rušivých elementov tam nebolo. A dneska si všetci myslia, že sú správni, a je tu veľa rušivých elementov. Čiže dneska by si mohol byť deprimovanejší na základe tých faktov. Ja hovorím, ja som socializmus zažil, dá sa povedať, iba krátku časť, hej, ten koniec. Čiže tiež nemôžem hodnotiť, ako bolo v 70. rokoch, 60. alebo 50. tých, ktorí sa to potýkalo. Na časť, ja 50. ale som ani ja nezažil. Lebo keby som si ja tam otváral držku 50. rokov, tak by som to neprežil. Ale zvláštne je to, že keď bolo v Prahe na národnej triede, keď bol v 89. kde bol zásah, tak sa rozprávalo, že tí zlí ešte batí. A ak bolo raz zásah, tak bolo koniec režimu. A teraz bolo koľko zásahov už aj v marci, a stále sme sa nikde neposunuli. Takže porovnávať 3000 ľudí na meste. Takže budem. A tej tam nebolo toľko vtedy, myslím, nebolo tam. Čiže teraz je väčší chaos a určitý typ ľudí by mal byť viac deprimovaný, ale to teraz nechcem rozoberať, lebo vyvediem aj teba z omylu, lebo hovorí konkrétnosti. Ináč som ešte tu podotkol, že dieťa ani vojnu nezažíva deprimujúco, keď hovorí, že si bol dieťa vtedy. No, ale použijem ešte podobný príklad tomuto, čo ty si uviedol, aký určitý zlom. Určitý zlom bol aj za francúzskej revolúcie, Bedári. Hej, Bedári, tam ten policajt sa tiež menil režim a nevedel pochopiť, že ten Van Žan, či jak sa volal, že mu vlastne väzeň pomohol. On to nevedel, z morálneho hľadiska to nevedel pochopiť, ten prerob. Tak tiež zažil dva režimy, potom si vzal život, lebo sa nevedel preorientovať, že čo sa vlastne odohralo. A tak túto istú otázku ako Bedári som si pokladal aj za zmenu, keď bola zmena režimov aj zo socializmu na kapitalizmus, že prečo tí, čo určitým spôsobom sa nejak javili a ubližovali svojim ľuďom, lenže vtedy si to neuvedomoval, lebo to bolo pod tlakom režimu, tak vlastne by si mal klásť výčitky svedomia v novom režime. Ja neviem, treba uvediem konkrétny príklad. Rudolf Schuster. Prosím? Rudolf Schuster. Treba, ale obyčajného človeka spomeniem. Maďarov vysídlovali,
Hej, a v tých 48. roku, či kedy, hej, ich vysvidlovali a on udal jednu konkrétnu civilnú osobu, že je Maďarka a ona ale mala manžela Slováka, čiže nakoniec ich nevysídlili, ale mala obrovské problémy a potom jednoducho to ustalo, až došiel 89. a on videl, že s tou pani rozprávam. A rozprávala som pritom aj s ňou, aj s ním, hej, a nemala zášť, to bolo to zaujímavé, ale stretla sa s ľuďmi aj s administratívou, ktoré jej robili problémy a vlastne aj s ním žila, lebo bola susedka a nedávala mu najavo po zmene režimu, po páde, akože po potknutí komunizmu, že aha, čo si mi vtedy vyviedol. A bolo to inak. Čiže hovorím, tí ľudia a to svedomie si nekladú tie otázky, ani keď je ten zlom. Hozbyť si mohli klásť. Môžem? Trošku, lebo už je 7:45. No, takže ja by som doporučil, že toto kolečko dokončíme. Dobre, čiže aby sme tí, čo ešte nehovorili, ako, či hovorili, už nechali priestor. A potom, keď dokončíme to kolečko, tak urobíme to posledné kolečko, kde by ma zaujímali potom reflexie na tú tému, že či vlastne, kvôli čomu ste vlastne sem došli a či sa z toho tých očakávaní niečo splnilo, dobre? Takže, chceš tomu ešte niečo povedať teraz? Ja až nakoniec poviem, dobre, ešte dobre. Tu niečo mám. Dobre, tak... Ja by som veľmi stručne, skutočne stručne povedal takúto vec. Zmysel života, že kde sa s tým človek ako v detstve a strednom veku stretne? No, v rôznych časopisoch populárnych ľudových by som povedal, ale aj v reláciách, v televízii, v rozhlase a stále, že vždy to bolo takto, že básnici si a umelci a filozofia si už stovky rokov kladú túto otázku. Čo je zmyslom života? A mňa vždy normálne niekedy studený pot akože oblial, že ja neviem, som si povedal. Ľudia 40-roční, že oni si kladú stovky rokov otázku a ja neviem odpoveď. A zrazu jedného dňa som sa začal strašne smiať a bolo mi to úplne jasné. A smial som sa, že jak môžu byť všetci ľudia, včetne mňa, takí hlúpi, že takéto nezmyselné, debilné otázky, na ktoré nevedia odpovede, dávajú. A vlastne som dospel úplne jednoduché odpovede a s tým aj skončil. Že zmysel života je v tom, aby sa duša vyvíjala. To je všetko. No. Nemusí sa vyjať. Pohyb, ja som to nazval ale pohyb. To je jeho názor. To je jeho, no. Nebude jeho názor. Nie, aby sme sa presviečali, že kto má lepší názor. Môže názory chceme vypočuť. Ale ani sa nevyvíja skôr. Ale tvoj názor sme počuli, to bol jeho názor, áno? Dobre, kamen daj ďalej. Kamen, mi sa páči. No ja som sa chcel opýtať hlavne, že ako vlastne hlavne vy dvaja ste došli k tomu, že najdôležitejšie je vlastne ten človek, ako sám pre seba, aby determinoval svoj zmysel života. Lebo ja to vidím trošku iné, lebo aj toto, čo vy ste prezentovali, jeden i druhý, to nie sú určite všetko vaše myšlienky, veď to je minimálne 90% z toho sú prevzaté alebo upravené. Čiže automaticky mi z toho vychádza, že človek sa dosť málo záleží vlastne od neho samotného, čo je jeho zmysel života, alebo ako sa správa. Dôležité je vlastne to, k akým informáciám sa kvázi dostane, lebo s takým istým IQ, s takým istým osobnostným profilom, s takým istým, ja neviem, s tými istými rodičmi, stačí, že by, ja neviem, možno 3 životné zažitky som mal úplne akože iné, alebo by mi chýbali z tých, čo mám, aby som mohol mať úplne iný zmysel života. Čiže vlastne by som chcel vedieť, že ako to vlastne vnímate z tej vašej stránky, že prečo je podľa vás ten akože osobnosť človeka taká dôležitá, prečo je to moje IQ alebo moje EQ dôležitejšie ako zažitky tých ostatných ľudí, lebo mne to dosť dobre nezapadá do seba, hej. A rovnako by som to doplnil. Bez toho by som to nebol, aj keby som možno vybral len jeden zažitok zo svojho života, čo ja viem, že som si raz rozbil koleno, možno, že keby sa toto nestalo, by som rozmýšľal úplne ináč, by som nebol tu, aby som bol, ja neviem, možno v USA, alebo ja neviem, by som v Afrike pomáhal deťom nejakým, čo nemajú to doniesť vôbec. No, spomenul som to dieťa, že dostane cukriky a zrazu má zrušiť život. Ale ja som sa skôr pýtal ich, lebo ja viem, akože to je... Niekto dorotuje a ja vám odpoviem. Dobre. Beata, si na rade. Takže mňa osobne zaujalo,
hovorili ohľadom toho percenta. Že tam bolo vlastne vyše 70%, takže 80% ľudí, ktorí chcú nájsť. Ale mladí, to treba podľa študentov. Ešte ďalej aj na svojej klinike. V podstate, že tam bolo málo, málo teda iba vyššie 10%, do 20% ľudí, ktorých vlastne zaujímajú peniaze. Takže toto bolo pre mňa veľmi podstatné. A čo sa týka toho hľadania zmyslu života, tak ten si musí nájsť každý sám. A myslím si, že keď ho nájde, tak to pocíti. Pocíti to tak, že konkrétna vec alebo konkrétne činnosti, že ho budú napĺňať a jednoducho sa nájde v tom, čo robí. A tým vlastne nájde ten svoj zmysel. A ešte by som sa chcela opýtať Fera, že aký je jeho zmysel života? Keď príde na hľadu. Teraz... No umelca to je stále nové... Ale nepýtal sa teba, prepáč. A u matky asi stále nové dieťa. Ale, ale nepýtal sa teba, Fera sa pýtal. Chceš odpovedať teraz, či ja príde na teba rád. Dobre, dobre. Dobre, čiže ako ja som tu krátko, takže akorát vie, že sa jedna optičku pána Franka bola beseda a smysl života. Ja som jednu optičku od Franka Valdoka a tam boli veľmi zaujímavé veci, takže mohol by som z toho citovať a aj týka sa takom možno aj zmyslu života, ale tak tam by som nadal aj tým spôsobom to, že je to jednak individuálne a jednak sa to mení možno z rôznych obdobia života, takže mohol by som spraviť jednotlivé príbehy, ale to tu na to není priestor, tak skôr ide o to, že čo to bolo možno aj teraz odprezentované, že môže ho hľadať človek v práci, môže hľadať lásky, vzťahov, môže ho hľadať to bol spoločnosti. Každý sme trochu spoločnosti, áno. Sú aj... A niekedy aj prostredie určuje. No. Tak to by zase nemal byť až také odpočúvať. No nie je neopinovaný aj prostredie. Každý inak. Dobre. Tak môže byť univerzálne, môže byť individuálne, môže byť žena má inakší zmysel života, muž má inakší zmysel života, takže to... Myslím, že je to viac ja. Ako ja som tu hostil, takže som si ďalšie. No, všetci sme tu hostia. Ja. Dobre. Ste čítali ste od neho knihu, lebo ja som dobre nepočul. Čítal, ale nie túto. Dobre, tak... Takže nie si pod papučou. Pelo, palo. Keď máš vlastnú cestu života. Ďakujem. Takto, ja som si ako písal nejaké poznámky ešte na začiatku. A neviem prečo na začiatku... ma napadol jeden výrok, ktorý som niekde čítal v súvislosti s tým začiatkom, že neučme deti, ako zbohatnúť, ale láske. Keď dospejú, budú poznať hodnotu veci a nie cenu. To ma tak zaujal ten výrok, keď sa hovorilo asi o láske. A potom som niekde inde počul, že my ľudia sme stvorení, aby sme prežili aj na lade. Čiže prežili vlastne ako aj na ničom. My ale chceme chodiť po vode. To som počul ako taký výrok a týmto veciam ešte čo tu bolo, že robíme to, čo je pre nás optimálne na základe aktuálneho množstva skúseností a informácií. Čiže ja teraz hovorím to, čo momentálne mám skúsenosti a informácie, možno po ďalšom kolečku už budem mať zase iné názory, lebo sa dozviem iné informácie, ktoré nejakým spôsobom, áno, ty si hovoril, že sú načítané, ale pokiaľ tie čítané informácie nejakým spôsobom rezonujú v mojim vnútrom, áno, tak vlastne zistím, že ja som na to došiel tiež, len som to nevedel tak povedať ako ten autor. A vtedy si to zapamätám, áno, lebo vlastne to nepovedal, ten autor povedal to isté, čo ja, ale ako, možno ja som to nevedel povedať ako na toto. A čo sa ešte v zmyslu života, ja som to už minule hovoril, ja som ty budeš väčší revolucionár, jak ja za 5 týždňov? Nie, revolúcie, ja... Nebudeš väčší. No takto, ja uprednostňujem permanentné revolúcie v hlavách pred občasným hromadným vylievaním zlosti na uliciach. Ale ešte k tomu zmyslu života, ja som sa s tej otázkou stretol prvýkrát v 85. roku, keď som sa zamestnal hneď pri vysokej škole a tam bol kolega o rok starší. A on tak sebavedom prehlásil, že mojím zmyslom života je písať básne, a môjim povolaním je robiť programátora. A vtedy som sa tak nahneval, že ja neviem, čo je môj zmysel života.
Potom som teda prešiel 25 rokov, občas som sa tou otázkou zaoberal a potom som 3 rokmi takú úvahu napísal, že chcel som byť dobrým dieťaťom, dobrým žiakom, dobrým otcom, dobrým pracovníkom, ale stále ma to nejak nenapĺňalo. Tak som sa s tým zmieril, že môjim zmyslom života je zrejme hľadať, čo je môjim zmyslom života. To bolo pred 3 rokmi a vtedy som sa vybral medzi ľudí, lebo predtým som sa snažil pochopiť počítače a potom som zmenil, že budem sa snažiť pochopiť ľudí. A to pár ľudí mi povedalo, že vďaka mne sa stretol inými ľuďmi, takže pomaly sa začínam namýšľať, že môjim zmyslom života je spájať ľudí. To mi trvalo 53 rokov. Momentálne, taký je stav, čo bude zajtra, neviem. Ďakujem, nech sa páči. Takže vy ste začali to kolečko, takže ja by som, môžem ešte, takže ja by som chcel, že už posledné kolo, že jednak ešte to, čo ste chceli povedať, asi neprišli, neprišiel na rád. A zároveň by som rád počul také reflexie, že k dnešnému stretnutiu, že či vám to niečo dalo a že či ten čas bol pre vás točný. Takto, lebo ja som tu narazil ako na dva také princípy. Jeden princíp bol, že ako rozvíjame to, čo ste vy ako povedali a potom zrazu, že dávam najavo, že na čo to bolo, že sme strácali čas, tak myslím si, že väčšina sme prišli pretože sme to rozvíjali. A že vlastne sa stretneme a budeme robiť nejaký program. Priznať sa, ja mám úplne iné záujmy, ako by som to povedal. A napriek tomu som tam videl vynikajúce metafory. A ja mám tiež podobný metaforu, že čo je podstatou básnictva, je hľadanie podstaty básnictva. No, tak to je... To som chcel, mi to rezonovalo. Ďakujem. Tak ja som prišiel sem preto, lebo to je ako pokračovanie tých debat v kaverni Olympia, no a oni tam boli také celkom zaujímavé debaty. Ja som prišiel aj teraz sem a výsledkom som to... Nelutuješ? Nie. Ďakujem. Chcete niečo povedať? Ale radšej ma asi nenatáčajte. Aha, dobre. Ale zvuk môžem. Zvuk. Dobre. Odlačí. Dobre, úplne. Že všetko záleží od toho, jak sa k tomu postavíme. A či si uvedomujeme, že sa postavíme k tomu podľa toho, čo cítime. Mne zmysel života dalo, keď som skladal pionierský sľub. Bolo tam, že budem dobrým študentom, aby som bol dobrým občanom socialistickej vlasti. Potom postupne, ten zmysel života, my ho robíme zbytočne zložitý a hľadáme za tým niečo ťažké, tajné, ale to je úplne to jednoduché. Pre mňa je zmyslom, keď som mal 15, aby som mal dievča, keď som mal 20, aby som mal deti, potom keď som mal deti, aby som deti zdravé, a potom keď som bol v robote, aby som bol hore, a každé ráno sa to ide. To je ten postoj, či ten život beriem ako pozitívne alebo negatívne. A ja sem chodím, aby som sa zdokonaloval seba. Ja neriešim nikoho cudzieho, áno, a na spoločnosti vidím, a môžem to povedať aj profesionálne 10 rokov, áno, sa venujem len sebe, logoterapia je súčasťou môjho sociálneho poradenstva. Môžem k tomu jednu vec? Potom tam kamer. Ale k tomu môžem povedať, že viditeľnáči. Ja som zo začiatku presne to povedala, že pokiaľ človek niečo robí, to, čo ho baví a darí sa, tak je to zmysel. No ale ja musím vedieť, aj keď vytrhal, ja to musím cítiť. Bankomaty, co ste? Aj ty čo? A ty vytrhal bankomaty reťazami? No keď ho to baví. A nie ho to baví? Mám to proste. Pozor. Dobre, ale môžeme dokončiť teda ako to kolečko. Vážený, dá sa tu rozprávať? To také nesmysly hovorí, ale... Dobre, ale... Tak propagovať kriminalitu? Prosím? Propagovať kriminalitu? To nejde. Propagovať kriminalitu? Áno, to mňa robí šťastným a nie, či je niekto nešťastný. Ak si to ja to sa snažím ukázať, ja nepotrebujem. Že to má každý sa snažiť nájsť. A práve aj dnešný výsledok, ja to postupne sledujem, Jožo to nazval, že sa máme zlepšovať. Mentálne, emociálne máme rásť. A my tu zrazu sa pýtame, prečo sem chodíme. Nie, ja som to pýtal. Ale to sa chytí, tak sa pýtame. Ja som sa pýtal ako reflexiu. To je ešte viac tragickejšie.
Áno, ale či máme tu sebereflexiu, každý zo seba si to uvedomí. A každý rozprávame pri 100 prednáškach to isté, to je tragédia. Tak. Každý si vypráva to isté. No, dobre, Mičo, počkaj, Peťa, ešte nemáš ja som to na rade. Tým ukončil, že proste nehľadajme v tom živote niečo tragické, alebo niečo zložité, niečo také. Proste skúsme ho brať tak, jak to od prirodzenosti cítime. To, čo je prirodzenosť, to som sa tu pred mesiacom snažil vám ukázať, ty si tu nebol, ale tým ostatným, a ja sledujem s tými ostatnými, čo to urobil. Nič. Áno. A to neobím, to zbíha môj profesionalitu, lebo ja... Lebo si nepovedal 90% bolo to si... Prepašte, hovor jeden, dobre, hovor o Makame teraz, dobre? No, dobre, ja už nemám čo povedať. Dobre, ja len ako reagujem ešte na to, dobre? Takto, na začiatku som spomínal, že toto podujatie, akože, preto som sa rozhodol robiť priestor, aby sa ľudia mohli stretávať, mohli sa zoznamovať a mohli sa zoznamovať inými myšlienkami. Čiže tu není môjim zámerom o tom, aby sme sa navzájom presviedčali, že kto má pravdu. Áno? Aby sme sa zoznámili s inými myšlienkami a pokiaľ nájdeme podobné názory, tak môžeme sa dohodnúť v inom termíne, áno, a rozmýšľať ďalej na tých spoločných názoroch. Lebo všetci sme rôzni, ale všetci sme jedineční. A čo sa týka k tomu hodnoteniu, ako, tak je dobré, keď človek niečo robí, áno, a nehodnotí sa, až keď ide do tej nebeskej brány, ak niektorí si myslia, alebo niekde inde, ale je dobré, keď každú malú činnosť ohodnotí. To znamená, že tu sme teraz strávili 2 hodiny, áno, tak preto sa pýtam na tú reflexiu aj pre mňa, áno, či vôbec malo zmysel toto organizovať, áno. Tak potom prečo si tu, keď to nezmysel? Ja to má zmysel. Ja má, prepáč, ja som to zle počul. Čiže preto sa pýtam ako reflexiu, že táto téma, a dneska som to zabudol zdôrazniť, stále som to zdôrazňoval, keď sme mali Platona a Campagnolu a týchto ostatných, že ako to súvisí s tou súčasnosťou, áno. Dneska som tú otázku nezdôraznil, ale vlastne tá otázka, odpoveď odznela na to, že ako to vidíme, lebo každý na to reagoval. Čiže ja preto sa pýtam na konci každého ako reflexie, že či tie 2 hodiny mu niečo dali, či sa zoznámil s nejakými inými názormi, na ktorý možno bude rozvíjať, či ho to posunulo ďalej. To, co som chcel akurát. Ja som na teba nie, ja si to hovoril dobre, hey, hey. A mladému kolegovi ešte som nezabudol odpoveď, že ak budeš chcieť, klidne urobím svoju s tebou verejnú logoterapiu. Tak prišli traja noví ľudia, tak to sa dozvedel hey. Niečo nové. No, dobre, prepáč, ideme. Dobre, vy ste na rade. No, predtým si povedal, že nechceš, tak poď tu do kruhu, lebo nie si v kamere. Dobre, tak. Takže mám ho teraz ja, dobre? Hej. Ja ako žijem reálny život a tieto všelijaké úvahy, to ide trošku mimo mňa, ale zaujali ma tu nejaké také veci, napríklad vy sa mi stále páčite v tom, jak rozlišujete ľudí na menej inteligentných a viacej inteligentných. Potom teraz ste tu reagovali na tie automaty. Na tie automaty, keď niekto hľadá zmysel života v tom, že bude vytrávať automaty, je to jeho zmysel života. My nemáme nikto právo určovať, že ktorý zmysel je dobrý a ktorý je nedobrý. To sú to určujú. Teba si, vieš, akože tam ma zarazilo, ty hovoríš o nejakých 10 prikázaniach, podľa mňa tieto 10 prikázania, to je zmysel života niekoho iného a ty sa mu prispôsobíš. To nie je tvoj zmysel, ty sa len tomu akože dávaš, hej. Čiže toto bola nejaká reflexia z toho. Tieto úvahy akože sú také zaujímavé, kaviarenské, to by som ani nepovedal. Ten zmysel života podľa mňa každý si nájde aj tak svoj. A úplne kľudne chodím spávať s tým a nerozmýšľam večer, že Ježišmarja, môj zmysel života bolo oskrbať sliepku a teraz som to nesplnil. Hej. Takže myslím si, že toto vôbec by nemalo zaťažovať ľudí nejaký zmysel života, dávať si veľké ciele a potom ich nesplním a budem nešťastný a budem vyskakovať z okna, hej? Tak ja len toto som tam. Dobre, ďakujem. Áno. Ja viem, ako si to myslela za odpravuje, dlato, že som to tak skúpil a agresívnejšie. Len som vás s tou faktickou pripomienkou chcel namotivovať nad tým, že nemôžete všetko brať len z toho pozitívneho hľadiska,
musíte vidieť tú druhú stranu mince, keď niečo chcete definovať, musíte dať veľký pozor, aby ste to definovali priestorovo, plasticky, aby to malo zmysel, keď sa to človek pozerá z každej strany. A preto aj ten autor, ako nám tu pani Pretavša Júca referovala, si myslím, že on hovorí o zmysle života, tak balancujúc medzi dvoma významami tohto slovného spojenia, pretože sa pohráva tak metaforicky s porovnávaním jedného významu tohto slovného spojenia, ktorý hovorí o zmysle života ako takého, či má vôbec zmysel život v tomto vesmíre. A to je ten objektivizujúci zmysel a či má zmysel života individuálny, toho konkrétneho jedinca, ktorý žije v nejakom spoločenstve, ak to není Robinson Crusoe, a ako si ten zmysel života individuálny hľadať pomocou skúseností s kontaktami s okolím vonkajším a s tým vnútorným poznávaním seba samého, toho vnútra, pretože bola mi aj tá duša, je vlastne duše dno, to poviem tak teraz nenábožensky, ktoré vzniká vzájomnou interakciou jednotlivých tých mentálnych zložiek, racionálnych a iracionálnych, čiže tých emocionálnych a tých rozumových, alebo citových a rozumových, a tam vznikajú v priebehu nášho vývoja individuálneho tie predstavy, či má zmysel hľadať nejaký svoj zmysel života, či nám to v niečom pomôže v lepšom žití, v kvalite života, v kvalitnom prežívaní, v kvalitnejšom zažívaní, užívaní, aj vo vzťahu k okoliu. Lebo ja môžem mať veľmi príjemný pocit, keď ten automat z toho reťazovú vyprvím, že aké mám silné auto, autiak, ale komu tým pomôže? Mám krát sebe. A keď nehľadám zmysel života v takých dimenziách, aby som uspokojil aj nielen seba, ale aj svoje najbližšie okolie, alebo aj možno celé ľudstvo, tak potom neviem, na čo ten zmysel života vlastne hľadám. Potom nemusím vôbec hľadať. Ďakujem. Takže má tá debata zmysel určite. A ešte reflexie k dnešnému sedeniu. Lebo človek je nútený sa intenzívne zamýšľať nad tým, nad čím sa zamýšľa možno tak občasne, a potom si tak môže zrekapitulovať pri takejto debate svoje... Ešte jednou vetou reflexie k dnešnému sedeniu. Ten čas, čo ste to strávili. Lebo ja už mám celku dosť toho ako jasno, že kde mám hľadať svoj zmysel života. Akurát, že je to veľmi zložité, pretože som si stanovil vysoké ciele. Dobro, dobro nie len sebe. Aby im to nebavilo iba mňa, ale aj všetkých ostatných široko ďaleko bavilo to, ako mňa to baví. Ale Vásko má na to jeden príklad, že musí ten dotyčný chcieť. Lebo keď sa topí, tak ešte ti aj vynáda. No to je praktická skúsenosť. Môžem ešte a stručne reflexie dneska, ako Gnieškajšku. Či to bolo tak, už to povedané? Tak čo sa rôzne aj konfrontačné názory, to je plus. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči. Ja k tomu veľmi nemám čo dodať, ale jednu vec nejako som prijal, že vlastne otázka zmyslu života je to vec individuálna. A nie len to, že je individuálna, ale u každého človeka sa mení a vyvíja. Takže to, aby sa definovalo zmysel života niečo ako 2 plus 2 sú 4, sa nedá. Takže to je potom zbytočné. Ale otázka, na čo sme sem prišli, alebo ja neviem na čo, ale ja som sem skôr myslel, že to bude niečo v tej úrovni myslenia, mysleť. Hej. A toto je troška iná vec bokom, ale práve má to jednu veľmi pozitívnu vec. A to je to, že budeme o sebe rozmýšľať. Je otázka seba poznávania. To považujem za veľmi, veľmi dôležitú vec, ale mladí ľudia na to nemajú čas.
toto, táto úroveň prichádza už až vtedy, keď človek je na dôchodku a trocha sa nudí a má nejaké predsa ešte, by som povedal, zvyšky pamäti a nejaké IQ zo školy a ja neviem odkiaľ, a začne potom rozmýšľať. Áno. A tá otázka sebapoznávania je veľmi zložitá, toto je určite príspevok na to, aby som rozmýšľal, čo budem robiť ďalej, aký zmysel budem mať ešte tých pár rokov, čo tu nabude. Nech sa páči. Ďakujem. Odmietam hovoriť individuálne, nemám hodinu. Odmietam sa stavať tomu individualisticky, že čo ja. Odmietam aj, čo Vášku hovorí, že keď musí ten druhý chcieť, lebo sme tu u tých automatov a ja musím zakázať tie automaty, musím zakázať kriminalitu, musím vytvoriť zákonné prostredie. Čiže v tom som bližšie k vášmu mentálnemu rozmýšľaniu, lebo chcete nastoliť určitý poriadok. A žiadne pod vplyvom tohto chaosu kapitalistického teraz hlásať zároveň chaos, hej. Už aj to, mám doma ešte neprečítanú knihu. Skončila akože nejaká totalita, predtým bola aj katolická, pritom to si málo kto uvedomuje. A aj trvá iným spôsobom, hej. A zrazu niekto vydá knihu, že nie, to je dobré, že poriadok, ale chaos. A on sa teraz na tom bude živiť a priživovať a mútiť ľuďom rozum, aby mohli byť pazuroch kapitalizmu, lebo teraz je to moderné a pritom si neuvedomuje ten dotyčný, a to som ešte nečítal tú knihu. Že čo je to vlastne chaos? Chaos to je, máme povedzme totalitu, chaos a totalitu. Čiže dám to do hudobnej reči, že hrajem určite aj tónine a teraz keď prechádzam do druhej totality, tak prejdem cez určitú disharmóniu. Čiže keď niekto napíše absolútne, že totalita je správna, je blbec, a keď niekto povie absolútne, že chaos je normálny, tak je tiež blbec. Dobrá, a reflexie k dnešku? Ty si čo pochopil? Prepáč. Tak tam máš normálny chaos a v ňom je usporiadanie, to je základ prírody. Nepochopil si základy hudby. Však to je príroda. Ja som povedal, že disharmonia, ten chaos je len prechodný stav. Zase k ďalšiemu poriadku. Áno, tak. Však sa to všetci tak chápeme. Ale ty hovoríš o džungle, o čo nám kapitalisti hovoria. Chaos a usporiadanie. Lebo tam je tvorba, že vraj v chaose je tvorba. Chaos je usporiadanie. Ale není usporiadanie. Ale není usporiadanie. Ty ho nevidíš. Chaos nie je usporiadanie. Už dezinformuješ. Môžem sa niečo... To sú prírodné zákony, matematické, fyzikálne. Chaosu. Nemôžem to vysvetliť. Ale ty si to nevysvetlil, ja som to vysvetlil na príklade a ty ho chceš zrúcať, jak ja, ono. Ale ten nefunguje. Funguje ten, čo ja hovorím. Lebo keď hráš na pijanie, tak funguje to a nie to, čo hovoríš ty. To je úplne iná hudba. To je, keď niekto amatér hraje, ja neviem ani hrať. Ja môžem tomu chaosu jednu otázku? Vesmír, chaos, usporiadanie. Môžem chaosu jednu otázku? Áno, chaose. Že môžem povedať, že chaos predchádza z rodu, hoci čo iné? Áno, hovoríš, že sa potrebujú. Áno, preto vznikol ten chaos, čo mám kreť. Lebo napríklad, keď vznik života, no je tam 1 200 000 spermií, je to chaos, áno, a jedna sa tam dostane. Čiže chaos predchádza tomu. Poriadok, my bez chaosu nevznikne. Takto. Chaos není to optimálne. No není. Ani to večné. Áno, ale je predchádza z rodu. Ale my sa teraz nebavíme o tom, že v tom chaose je 1000 totalit. O tom predsa nedebatujeme. Ale to neznamená, že keď v tom chaose je 1000 totalit a 1000 stupníc, hej, že ja budem velebiť chaos. Nemôžu to fixovať chaos, ani trvalý poriadok. No ale vás sa nevie z toho vymotať, lebo hovorí len o chaose. Ja hovorím, že chaos predchádza z rodu? Čiže pred každým zrodom je nejaký chaos. Takto. Niečo. Ty sa pýtaš nezmyselne, lebo sa pýtaš, či chaos predchádza... Z rodu niečo nové. No. Vesmír je nekonečný, čiže aj totalita, alebo tá stupnica základná a chaos je súčasťou toho. Nepredchádza nič, ničomu nepredchádza. Ale predchádza. Nepredchádza. Cíkli, lebo tam vznikajú...
po vývoji... Ale Vaško sa pýta, či chaos predchádza, veď pred tým chaosom zas bola, však ja som to jasne definoval, pred chaosom bola ďalšia iná stupnica. No, no, iný evolučný... Tak potom prečo chaos má predchádzať, keď bola tam iná stupnica? No, čiže chaos nepredchádza. Ja rozumieme sa, pýtam, ale to nepredchádza. Dobre, ja sa pýtam, je chaos len prechodný stav medzi jedným stavom a druhým stavom? Ako? Že chaos je vlastne len prechodný stav medzi jedným áno, stavom áno, a druhým stavom? Áno, áno, takže nepredchádza, keď predtým bol, bol poriadok. Keď bude naplnením limitov a potenciálov, tak dochádza k revolučnému skoku, to je takto ten úsek toho chaosu a potom zase nastáva evolučný vývoj, dokiaľ zase je možný v tej štruktúre, aby sa to vôbec vyvíjalo. A keď už sa to nedokáže vyvíjať pozitívne, tak zase dochádza k deštrukcii. Rozbíja sa štruktúra, dochádza k vzniku chaosu a zase to musí nejakú usporiadať. Ale ja som to jednoducho predsa všetko povedal. Mimo blokačných okolností. Ale ty skôr pochopíš, že som to ja už povedal pri tej hudbe. Že má stupnicu, chaos a potom zase stupnicu. Dobre. Ale ty práve o tom dobre vysvetlali. Však práve. Hovoríme o tom, že majú problém, lebo oni sú chaotizovaní touto dobou, že chaos je poriadku. Však sme sa zhodli na tom, že chaos je len prechodný stav. Chaos nepredchádza. Chaos vidíš ako a poriadok vidíš to, že poriadok je keď sa tvorí a chaos je deštrukcia, alebo vidíš poriadok, poriadok ako niečo, čo má nejaké pravidlá a chaos niečo, čo sa tvári, že to je náhodné. A odpoviem na to, jednoducho na to odpovedám. Totiž to v prírode je toto striedanie v poriadku. Ale to, že toto sa deje, tento diktát aj medzi ľuďmi, to není poriadku, lebo ľudia nevedia na tento zákon vyzrieť. A potom sa mlátia o sprosté slovička a o sprosté zriadenia a tečie krv. Čiže u ľudí je problém, že podliehajú týmto zákonom slepo a hlúpo a nevedia predchádzať, aby tá krv netekla. Ale však ty zase tiež dávaš príklad takých istých zákonov, kde ľudí... Pokazuješ tu na nejakú hudbu, alebo čo, jedna stupnica, druhá stupnica, ano. Že sa to mení a si povedal, že to vychádza z prírody. A keď toto vychádza z prírody, čo tvoj príklad je dobrý, ktorý vychádza z prírody, ale iný príklad, ktorý vychádza z prírody, je zase zlý, to ja si neviem si spojiť jednoducho. Ľudia hrajú tú pesničku a zastávajú totalitne určitý bod, no. Hej? Namiesto toho, aby zastávali všetky body ako univerz a potom tečie krv, keď zastávali nejaký bod. No, lenže tomu, aby som ti ešiel. A medzi mňou a tebou je ten, že ty, ktorý bod zastávaš, alebo mnohí tu zastávajú určitý bod, no. Hej. Ale to je ich problém. To každého tvoj problém. To môže byť, áno. Ale problém je to potom aj v zmysle života. Ako to zosúvať, ide? Áno, presne. No však preto tu sedíme, aby sme hľadali riešenie. Vlastne, dobre, ale vieš si spomenúť, aké reči si viedlo za komunistov? Áno. Aké? No ja som bol zapálený, sa mi to páčilo a dokonca keď z Rakúska tu bol nejaký hosť, lebo susedka sa vydala do Rakúska, tak ja som rozmýšľal na tom, že ako presvedčím, že akože on na to sám dojde, ten Rakúšan, že ten komunizmus je lepší ako socializmus. Keď si zobral Slovenu. Keď čo? Keď si zobral Slovenu. Komunizmus. Tomu Rakúšanovi sa musel páčiť, keď komunizmus, keď tak, si zobral. Tak nebola komunistka, no. Ale Slovenu. No, prešiel som to pár. A ty si hovoril, že tiež si bol taký vzorovitý, že teraz si sa niečo naučil, hej? Áno, či aký si bol vzorovitý, či aký si... No nie, tak chcel som byť akože dobrý, áno, dobrý študent, áno, ale potom som zistil, že to ma to neuspokojovalo. Ale prirodzene sa vyvíja. Ale potom som došiel, otca vyhodili z komunistkej strany, ale na vysokej škole, keď som mal samé jedničky, došli za mnou, že nechcem ísť úplne do strany. Takže keď vám nevadí, že otca vyhodili v 68. Ale ja sa kvôli tomu vám nebudem meniť, áno, ja som ja. Čiže, ale aby sme ešte Ferok chcel reagovať na teba. Áno, ja to trošku zoberiem ľahšie, ale vrátim sa k tomu Frankovi, áno. Tam bolo o ňom už povedané, že ľudia radšej riešia iné problémy ako svoje. On konštatoval to nie o sebe, o druhých. A veš, on tam napísal, že z tých jeho klientov, alebo pacientov, alebo čo robil, tak zistil, že ľudia riešia radšej druhých. A čo sa týka súčasnosti, tak ja ti poviem, ja z toho nerobím vôbec problém, že ja som nebol komunista, hoci väčšina intelektuálov bola komunistov. A teraz nie som antikomunista, hoci väčšina
tých intelektuálov je antikomunista. No a nerobí mi to vôbec problém, ani chaos, to je ich vec. Áno, ale trošku ma, preto to aj študujem, že prečo toľko tých intelektuálov, akademikov stálo na čele tej vedúcej robotníckej triede, teda čele a na podvedení komunistickej strany. Možno to bolo kvázi intelektuálov. Ale nie, to je prirodzené úplne, lebo to sme našli aj keď Hitler nastupoval k moci, aj fašisti vždy. Tí vzdelaní, oni túžia pomoci, preto študujú. Áno, ale to je viac takých východ. Ale vôbec to nemusím nazývať problémom, alebo prakticky, to je prirodzené. Áno, v dnešnej dobe už na vysokých školách tých najmúdrejších chytá tá sofistikovaná elita a zamestnáva ich v mankách, manažerov, tak idú na tárne spôsoby. Oni to z toho sveta vyberajú. Rovno tých našich najmúdrejších, jeho študentov, všetkých zoberú a dostanú platy vyššie ako dostanú. Ale aj napriek tomu, dneska moja ponuka stále platí, že na tú svoju tému alebo problém môžem urobiť dialog. Áno, tu tej forma... To naplánujeme, to potom vyhneme. Ale napriek tomu, ja budem mať možno na to tiež prednášku, že si musíme uvedomiť a vyargumentovať, že ktoré zriadenie bolo lepšie. Lebo to neznamená, že ja teraz... Dobre, mňa je toto. Práve tak dospievame aj k fašizmu, pán doslovník. Dobre, tak dospievame aj k fašizmu. Jano, môžem to ukončiť. Takú ľahostajnosť. Jano, môžem to ukončiť. Dobre, lenže ty patríš medzi, dajme tomu 10% ľudí, ktorí si myslia, že jedno zriadenie bolo lepšie, a keď 20% ľudí si myslí, že fašizmus bol lepší, prečo by oni nemali väčší nárok na to presadiť svoje? My dospejme k tomu a potom si budeme rozprávať. Ale to je zase druhá. Ešte mám slovo, mám ešte slovo, len som chcel poslednú vec už povedať, že vidíš, ty napríklad propaguješ, že za seba, svoje pocity, toto je tvoj taký primárny. Ja pokračujem. A vidíš, teraz keď si to menoval, tak si čo povedal? Že nájsť si frajerku, deti a my boli zájsť všetko samozrejme s optimizmom. Vidíš, tak sú to veci, ktoré sú mimo teba, ktoré ťa robia šťastnými, nie ty sám o sebe. Čiže nesmieš zdôrazňovať len to, že sám za seba, ako to ja vnímam, ako to ja cítim, ako to ja, jenom ja. Ja som na začiatku povedal, všetko záleží od postoja. Áno. Ak ja mám postoj k ľuďom, že sú dobrí, že nemusia ich ako sa narodia, treba pokrstiť, lebo prídu s hriechom na tento svet, áno, a pozerám na teba, ja v tebe vidím veľa pozitívneho, chápeš ma, to sa premieta do mňa. Z teba to dobre sa premieta, nie to zlé, áno, keď Andrejka hovorí o andeloch, áno, to bolo jasné, ona ich cítila, ona ich v tebe cítila, áno, a keď ich... Druhý necíti, cíti čerta, no tak vidí čerta. Ale vždy to záleží len na tom človekovi, lebo nikto druhý to necíti, čo ty si jedinečný. Chápeš ma? A on zvorazňuje na jednej strane dobrú vec, že nikdy, takmer nikdy to není z nášho popudu, že koľkokrát to dostávame tie informácie a myslíme si, že konáme z vlastného presvedčenia zvonku. A to je tiež obrovská pravda. Ale veď on má pravdu. Ty prípaš to presvedčenie za svoje. A potom koná. Zvonku. Dobre, dobre. Jano, tu Beata chcela reagovať na teba ešte. Ja som chcela v podstate reagovať na to, že to, čo vlastne hovorí aj Fero, že myslím si, že to je dôležité, že proste človek by sa mal zaoberať sebou v tom zmysle, že mal by sa snažiť ako zdokonalovať sám seba a vlastne neriešiť toľko tých druhých. A takisto aj to, že v podstate, že ľudia možno naozaj radšej riešia tých druhých, že oni sú takí, onakí, toto je také, hentaké, ale v podstate v tom prvom rade človek by mal riešiť sám seba. Možno to nie je jednoduché, ale mal by sa o to pokúsiť. To sú čoraz plenivejšie pozornosť. To je problém. Chcem zásadiť pomoc. Dobre, ale keby si robila napríklad v zdravotníctve a mala by si tam rôzne prípady, rôzne osudy, hej, majetkové problémy a tak ďalej, tak by si asi trošku ináč rozprávala.
No čo to s tým máš? Dobre rozprávam. No veľa to máš to. Moment. Čo to rozprávaš, to povedal? Ona hovorí, toto je môj problém, ten musím riešiť, lebo to je môj. Toto je tvoj problém, budeš riešiť ty a to ostatné, to je Boží, nech sa stará on. Áno. Čiže môj problém, to je prvá vec. A tomu druhému môžem povedať, že takto by si to mohol urobiť, ale rob čo chceš. Celý život, čo sme sa narodili, narodili sme sa a zomrieme, to je začiatok a koniec. A medzi tým sa stále rozhodujeme, že čo budeme robiť do tých 2 rokov alebo kým deti. Ale neskôršie, či prídem sem alebo neprídem sem, či budem nad týmto rozmýšľať, čo sme tu hovorili, alebo nebudem, to je všetko moja slobodná vôľa. Ďakujem. Môžeš už teda uzavrieť reflexiu, ako na... no, ale ešte reaguj, dobre? Poslanci majú slúžiť ľudu. Ale zase hovoríš o iných, o sebe hovor. Čiže riešiš iných, rieš seba. Seba rieš. Čo by si ty mohol urobiť, alebo čo, v čom by si ty bol pozitívny? No ale... Povedz, ja by som ich chcel donútiť, aby riešili. Tak, Kennedy povedal, to je parafráza na Kennedyho, tento povedal lepšie, nie až tak necitlivo egoisticky, ak už ste to spotvorili vy tú vetu. On povedal, že nerozmýšľaj, čo môže Amerika urobiť pre teba, ale čo ty môžeš urobiť pre Ameriku. Hej, a vy ste to ešte viac spotvorili. Za prvé, Kennedy, toto nebol jeho najlepší výkon a najlepší výrok a za tento ho ani nezastrelili. Jeho našťastie zastrelili za to, čo ozaj prakticky robil pre ľudí a chcel zmeniť spoločnosť. Hej? Čiže tento alibizmus ja vás neuznávam a ten je ešte vulgárnejší. Ale to nie sme od toho, aby sme súhlasili. Nevadí, ale musíme si to povedať. Áno, však, áno. Musíme si to povedať. A približuje sa to k tomu, že, čo tu tiež už viackrát padlo, že nepomôže Boh. Pomôž si sám, pomôž aj pán Boh ti pomôže. Ďalšia, si ako kresťanka veríš v Boha, tak asi odmietaš túto parafrázu, že? Môžem niečo povedať? Ale ako kresťanka by si mala vedieť, že Boh pomáha ľuďom. Áno, len pozri sa, napríklad... Tak si v rozpore zase. Napríklad, Boh ti posiela nejakú príležitosť, alebo proste nejakú pomoc, a ty, áno, a ty keď napríklad nevyužiješ tú pomoc, alebo proste nevšimneš, nevidíš, tak proste si nepomôžeš, hej, tej situácii, takže to závisí od teba. Nezávisí od...